preskočil hlas váš. Mám rád. Až mi hlas Nefotím, točím. Ale my točíme. Teda. Poď, všetci sa budete. Tak to už nič. S vami je tu sranda. Hihi. Fixi. No nie, sa už ma tu fotili. Ja točím, kamerujem. Sa už ma tu fotili Keď dneska. prídete domov, choďte na YouTube. Dajte si After. Kde? Na YouTube. Dajte si vyhľadať After Ostrov. Bude jeba. Bude jeba. No, halúzne video tam bude. Áno? Ty vyzeráš hrozne, Pepe. Skoro jak ja. Počkaj. Nie, nevškrývaj sa. A to z vás je to. Bereš len pod tým uhlom, on vyzerá dobre. Poď ma ponúkla spálený do paloma. To není pálené. To je popálené. My nepálime pre Boha. Nerob to, že neskôr. Teraz začne rozprávať. Hej! Šrant. Jablčkovica. Je to Jablčkovica. Nepochybujeme o tom. Aj Bunda poznala. Ujo, a hento je čo? Kere. Henta? Kere. Kere, však není ho tu veľa, toto. Máte auto. Máte... Jaká auto? Čo ti jebe? Čo by si opýtal? Dosť ťa mám. Najkrajší kurva. Najkrajší. Mám je také srandy, ja som rád. Poď na jablčkovicu. Nestrihajú na venčí diskment, čo to robí. Aj čipsa. Ona má. Lečna. Nemá muzičku. Sa cíti trápne, neurčite po nej. Prosíme. Aj by som sa cítil trápne. Čo prosíme? Čo? Najkrajší kút. Ty keď si tak prišiel z obcu na teba kričal, že sa nechcel sa trápne. Hej? To? Oni? No. Jaj. Prejme, kokot. Počúvaj, hodíme dosť na onu. Nič. Ježiš, ja som videl, že čo si letí. Ešte, že ste to vypili. Ja, že to Kristovu flašu. labuť, čo sa stalo? Kristovu labuť. To čo bolo? Fľaša je prázdna, odkopnite ďalší po pôde. Ahoj. Nešuchá, nič nevidieť. Točím. Kto bol prvý na svete? Či čo? To pomasíruj. Prestaň už, Simone. To nešlo, že? Tu je, krajší kút. Ja vás ľúbim. Všetkých. Daj mu Francúzak. Nie. Ičo, Do piče, nepýtaj sa debilný, neviem. Nepýtaj sa debilne, však som sa nič neopýtal. Však povedz. Nehovorím tebe, Pepe. Ja? Áno, dávaj. Pepe, dávaj. Oni sa mu vymenali okuláre, fotilo sa s tým tak. Henty mu daj, henty okuláre mu daj a henty si zober ty. A poje na parte, nie? On má párty, čo od rána. Môžu spraviť, vie? Pujo, píše? Čo? To, čo si dávate do hrdla. Čo píše? Som už vypil. No. Však ale teraz musí... A ty by to potreboval? Však najprv to vypiť, až potom to píše, nie Čo by opačne. se mnou išla? Haďo pičku? No, čo by se mnou išla? Hadiu pičku. Však keru chcete, povedzte. Vyzvete si. Ináč. Treba počkať na dôchodek. Ne? Nedáme. Na dôchodek? Ja som na dôchodku dávno. Ani, hej. On nemá s tým problém. Ja som už na dôchodku 50. Pujo, prosím vás, mám na vás jednu otázku. Mám na vás jednu otázku. Nechcete kúpiť otázku? Otázku? Na čižby. Gumáky. To títo mladé by som kúpil, jednu druhú. Za koľko? Ste šukali, čo? Nie, ja nie. Čo by ste s nimi robili? Prečo? A my by sme ich nepredali. 300. Čo si vydať to? Robí Arosila. Ale my by sme Kde ich máš mohli predať, muža? oni chcú muža. My vás predáme a vy Povie, že vydať a muža tu nemá, to má tu frajera. To tu môžem aj ja sedieť z babu a poviem, že som ženatý.
Tu je náš zásnubný foťák. A to ma netýka. Škoda, že to nevládol. Hej, mladá sa Sa ti smeje. zväčšujú zrenice, keď klameš. Že sa ti zväčšujú zrenice, keď klameš. Ale nie. Však máš okuliare, to nemôže vidieť. Čiže ty budeš mať aj to video. Doma by sa mal do auta. Do auta? To je pravda. Pôjdem autobusom. Jana, nechce sem dám ani jedna. Jasné. Však vymením film potom. Krienčanský hrad. Šeďo, čakaj, ty Počkaj. Čo? Nie, slnko zasvietilo. To sa pozrelo. Čo? Jabučkový čup? Jabučkový čup? Máte ešte? On nech si potucká. Daj si dudel, To sa dáva do krku. Do huby. Treba dať do krku, ale nepreglgnúť. Nechať rozpustiť. Ale už mal nenašlo. Už zatýra, vieš, do srdce ho. Rozpíšek vrana. Mám to tu. Rozbijem. Tak tu bude diera. Čo ste spravili? Ujo. Jaký smiech. Ďasno. Ksí. Diera. A Jo, bol happy. Happy meal. tuto drbnete a tuto nie. Oci, obchode. Ty prešťastný. S nami je sranda. Mám... Sranda musí byť, chlapi. Sranda musí byť, ale... Také napikoné. Fuj! Hej! Vine! Čo? Svine. Povedz, že si najkrajší kľúč. Zaspievaj. Potrhni ho. Čo je toto za ľudí pre Boha? Ešte, že ma tu nikto nepozná. Som išiel preč. Čím ďalej, tým viac sú tie afterky zaujímavejšie. Kubík si dal, ale ty... Kubík si dal? Čo? Nepostavíš. Čo? Kubík si dal? Taký to! Jo, dožili rovno. Jak tvoj nebožník, Alois. Takýto hrubý. Až 40 cm a cicka hrubý. Taká šupa, to je jak kôň, ty kokos. Na čo? Hodinu nosiť. Ty kokot, to ríšky si môžeš klepať. Tak to má jak trojnožku potom. Môžete sadnúť. Až ma potom zbárlu. Tak to veľa leží.